Milí občania, teším sa, že vám môžem oznámiť, že Slovensko si dnes podáva v poradí štvrtú žiadosť o platbu v hodnote 924 miliónov eur. Tým sa stávame druhou krajinou Európskej únie, ktorá o štvrtú platbu požiadala. Čo to znamená pre našu krajinu? Ak bude žiadosť úspešne vyhodnotená, Slovensko dostane 798,5 miliónov eur po odpočítaní predfinancovania, ktoré sme už obdržali na začiatku realizácie plánu obnovy. Okrem toho by nám v týchto dňoch mala prísť platba z tretej žiadosti v hodnote 815 miliónov eur. Za všetky 4 doterajšie žiadosti má Slovensko možnosť získať viac ako 3 miliardy eur. Štvrtá žiadosť o platbu je podmienená splnením 15 míľnikov, ktoré sa Slovenská republika zaviazala splniť. V oblasti zdravotníctva je to optimalizácia siete záchrannej zdravotnej služby a zlepšenie dostupnosti dlhodobej zdravotnej a paliatívnej starostlivosti. V oblasti školstva ide o skvalitnenie vzdelávacieho systému prostredníctvom vzdelávania učiteľov. Prijímame taktiež koncepciu, ktorá pomôže zefektívniť verejnú správu a zlepšiť riadenie v krízových situáciách. Okrem toho medzi 15 splnených míľnikov patria aj opatrenia v oblasti zelenej ekonomiky, digitalizácie či justície. Podaním žiadosti o štvrtú platbu však nekončíme. Jednou z výziev pre nasledujúci rok bude podanie 5. žiadosti o platbu vo výške 598 miliónov eur. V prípade, že úspešne dosiahneme stanovené míľniky a ciele, Slovensko bude mať možnosť predložiť až 9 žiadostí o platbu z nášho plánu obnovy vo výške 6,4 miliardy eur. Verím, že pozitívny vplyv reforiem a investícií plánu obnovy pocítia všetci občania a regióny po celom Slovensku.